architektúry? Nejakí dobrí študenti architektúry? Tak si ich poďme nájsť. Hľadám mladých architektov. Hľadám mladých ľudí, ktorí majú nápady. Zviditeľnite sa, zarobíte si peniaze. Bude sa o vás písať. Ste to vy? Pýtam sa, ste to vy? Ak áno, prihláste sa do projektu Slovenskej sporiteľne a pomôžte ľuďom aj sebe. Navrhnite a zvizualizujte rekonštrukciu bývania našim klientom. Díky. Tak, architektov už máme vybraných. Teraz je to pre zmenu na vás. Na tejto stránke nahrajte fotku miestnosti, ktorú chcete rekonštruovať. Zbierajte hlasy a hrajte o vizualizáciu svojej rekonštrukcie od talentovaných architektov. A to nie je všetko. Hlavná výhra je príspevok na rekonštrukciu až 3 000 € od Slovenskej sporiteľne.